je to na nič. Poriadnu robotu si tu nik neváži. Lulu má pravdu. Veď tu sa to dobre robiť nedá. Svet o nás nevie. Tu? Svet nevie o nikom. Nemá to tu zmysel. Pôjdem s tebou, Lulu, robíme dobre. Zločin potrebuje, aby o ňom niekto vedel. Ináč nemá zmysel. Potrebuje svet, aby sa naň díval. Existuje predsa iba kvôli svetu. Líza má pravdu. Radšej hrať scénky. Tam aspoň vieš, že sa dívajú. Black a White zmizli. Lulu tiež. Každý si myslí, že odišli na juh. Ja si o tom nemyslím nič. Eda zavreli. Išiel len tak po ulici a čapli. Podľa mňa ho niekto bonzol. Všetko ostalo na moju hlavu. Zoženiem zásielku a prerozdelím ju zatiaľ iba medzi mňa a Lizu. Ale chcem obchod rozbehnúť vo väčšom. Liza sa sem na čas presťahovala. Býva v Pegínej izbe, nepovedala mi, čo robí, ale vraj sa to čo nevidieť dozvie. Kúpil som tapety do salónu. Ani si neviete predstaviť, v koľkých farbách sa také tapety vyrábajú. Môžete si vybrať tapetu v jednej farbe a tie majú vo všetkých farbách a odtieňoch, ale to nie je všetko. Potom nasledujú tapety dvojfarebné, viacfarebné a vzorované. Vzorované sú viacfarebné a v rôznych farebných kombináciách. Nakoniec som vybral z každého druhu jednu tapetu. Salón ale ešte nie je zariadený. Nemôžem vám ho ukázať. Ale teraz poďme k veci. S predajom domu prišiel vlastne mňa tou vecou poveril. Jedná sa o druhé poschodie a polovicu prvého poschodia. Čo je vlastne skoro celý deň. Nechajte si to uložať v hlave a dajte mi vedieť čo najskôr. Teraz, keď som tu skoro sám, sa určite dohodneme. Ale dajte mi vedieť ešte tento týždeň. Lebo po vás by sa mali prísť ďalší. Samozrejme, že to predám tomu, čo dám najviac. Ale hlavne nechcem podratnáka. Viete, o čom hovorím? Veď sme všetci z jednej branže.